málo šanciach a malom počte gólov a možno, že sa aj dočkáme dlhého zápasu dnes. Pre jest jemný priamy kop. Zaujímavá štandardná situácia na konci 7. minúty pre FK Sarajevo. Durakovič, hlavička, výborný frelík, ešte stále nie je uhasené v pokutovom území Trnavy. Veľmi dôležitý zákrok pre slovinského brankára služby. Ale Sarajevo naozaj nastúpilo do zápasu veľmi sebavedomo. Sú si vedomí, že taká tá technická, futbalová kvalita je mierne na ich strane. Majú supera, teda vlastne prečítaného z toho predošlého týždňa, takže vedia, čo si môžu dovoliť. Teraz ale Ďuriš získava loptu na poliacej čiare. Ďuriš bol ale veľmi tvrdo zastavený. Faul sa nepíska, Procházka, po ňom Zeľkovič a Bajnovič na pravej strane. Má tam Ála. Do tandemu si už nabieha Libor Holík, Procházka. Výborne Holík otvoril pravú stranu. Holík má to na ľavačku. Holík, prvý strelecký pokus aj na strane Trnavy na začiatku 10. minúty. Nový muž v týme Michala. Hráči Sarajeva v päťčlennom obrannom bloku. Trnava má prakticky často v obidvoch vertikálach dvoch hráčov, krajného obrancu, respektive krídelného hráča. Nikovičov center, je tam Ďuriš, gól! 15. minúta, čo nevyšlo z pravej strany. Vyšlo Martinovi Mikovičovi a Michal Ďuriš otvára skóre. Tak naozaj výborný center a to, čo sa hovorí, že ten centrovaný hráč, ktorý centruje, musí trafiť toho útočiaceho hráča. To teraz bolo predvedené. Ešte raz pohľad, Mikovičov center, Ďuriš bol výborne postavený. Presne tam, kde by útočník byl. Začína sa 19. minúta, vhadzovať bude Libor Holík. Lovecké pokusy na bránu, 2-1 v prospech Spartaka. Holík stihne loptu na hracej ploche, ďalší center z pravej strany. Brana Sarajeva teraz mierne dezorientovaná, Procházka. Tu špičkou pohľadil pre Bajnoviča, Zeľkovič, nepríjemná strela! Kde sú hráči z druhého sledu? Veľká škoda, ani Azango teraz zrejme nepočítal s tým, že by sa tá lopta... Azango odovzdáva loptu iba na kopačku Ďodeviča. Musíme povedať, že naozaj Azango sa doteraz hľadá v zápase, nie je to jeho zápas, chce veľmi, ale nemá doteraz v zápase šťastné a adekvátne rozhodnutia. Mužikovská podpora domácich hráčov Donala Spartak k prvému gólu v novom ročníku. Určite je to obrovský balvan, ktorý spadol z pliec nielen Michala Gašparíka, ale aj samotných hráčov. A kto iný ako Michal Ďuriš by mohol zdvihnúť zástavu vyššie a ešte Martin Mikovič. Výborná práca teraz Ďuriša, výborná, dvakrát, dvoch situáciách. Mikovič hľadal Holíka. Mikovič si musí dať pozor na Kieremeha. Toto nachádza presne Bajnoviča. Tak bude lopta smerovať do 16-ky hostí, ale Tvardzik bude tým hráčom, ktorý ho zachytí z druhej vlny. Azango má to na strelu. Filip Azango! Žruť! Ešte Azango! Ďalšia strela. Tentokrát len do čelika. Tak teraz si Azango vyskúšal aj ľavú, aj pravú. Tá ľava bola samozrejme lepšie pripravená a nebezpečnejšia. Škoda toho. Naozaj výborná strela. Výborná, tak jak sme od ľavonových hráčov zvyknutí. Výborná, výborné zakončenie. Škoda. Výkon Spartaka musí tešiť nielen fanúšikov tu na štadióne, ale Renan Oliveira sa zatiaľ hľadá v zápase, za čo sme samozrejme my radi, pretože mal to byť hráč, ktorý má byť tým koncovým, a on aj koncovým je, pretože každá lopta, ktorá sa k nemu dostala, bola zlá. Ale Ďuriša gól! 42. minúta! Hugo s asistenciou, Michal Ďuriš druhým gólom, Spartak Sarajevo 2-0. Tak jednoznačne
muž zápasu A, ktorý to výborne vyriešil. Výborne. Nehovoriac potom samozrejme o Ďurišovi, ktorý preukázal svoju skúsenosť a vynikajúcu koncovku, ale Al mu to položil do tej šanci naozaj ideálne. To je tá mladická drzosť, Robo. Takýto oblúčik si dovoliť v takto dôležitom zápase vypojovali a vlastne to možne aj trenerovi trošku umožniť, aby sa odpočinuli hráči, ktorí sú viac vyťažení. S svojimi kolegami v červeno-čiernom drese. Spartak teraz utočí sprava do ľava. Rozohrávka nakrátko. Tento signál ale nevyšiel. A pozor, pretože Čuliašvili sa rúti dopredu. Okamžite ho doplňa Oliveira. Výborný návrat Azanga, ale Oliveira je pri lopte. Stále Renan Oliveira napálil len Procházku. Hamza Čatakovič, jeho strela vysoko nad. Dalo sa očakávať, že tréner hosti vstúpi do zápasu. Výborný nákop od košu na Azanga. Azango zbavil sa Kuprešaka. Azangová spätná prihrávka. Ďuriš. Teraz Petrik bude Mikovič svojou slabšou pravou nohou. Vysnelecký pokus Spartaka v druhom polčase v 53. minúte. Výborné, výborné teraz. Kompaktnosť dnes zdobí s verencom Michala Gašparíka. Taktická príprava na tento zápas na teraz vychádza na 100%. Koša si výborne odstúpil od Čatakoviča. Teraz to naozaj spravil ako skúsený hráč Sebastian Koša. Pozor ale na Kieremeha. Žuliašvili ho pri hrávke opäť. Kieremech versus Holík. Kieremech cez troch hráčov, ale Koša. Bol príliš ďaleko od lopty. Žuliašvili, tu je Beganovič, Čatakovič, Žuliašvili, jeho strela. Ďalší pozdrav pre Freliha iba do stredu brány. Tak toto sú nepríjemné veci, môžeme naozaj Čatakovič priniesť. Taký sa zaradil vedľa Sebastiana Košu. Jakub Paul už na pozícii toho podhrotového hráča. Bajnovič si nabieha do otvorenej obrany. Je tam Paur, Jakub Paur, ešte Ďuriš! 67. minúta, Michal Ďuriš bol blízko. Veľká pochvala Zelkovičovi, veľká pochvala, absolútne ovládol stred pola, pozične absolútne na jedničku. Bajnovič a jeho zakončenie opäť po centri Mikoviča a všetko to naštartoval práve Adrian Zelkovič zo stredu pola. Zelkovič, on sa nepúšť bezpečné, veľmi presné a myslím, že doteraz som prebehu nepokazil ani jedno. Spartak aj naďalej drží na dištanc FK Sarajevo. Je dve strely, ktoré prišli v druhom polčase. Boli iba platonickou snahou o strelanie gólu. Dulardia, Čelik, Ajovič. Výborne hostia preniesli ťažisko hry na ľavú stranu, Kieremech. Ale cesta zarúbaná cez Libora Holíka, lenže ten olob tu prišiel. Výborne aj Marek Ujlaki. Bezpečná lopta, ktorú Frelich posiela do vzdialenosti a sa napokon až na... Nový kop s poradovým číslom 4 pre FK Sarajevo. Barcik loptu pohľadil, Čatakovič. Bude to len odkop od brány. Našťastie pre Spartak. Bývalý hráč aj... Potrebujú byť kompaktní, potrebujú, nech sa super s tým prebehom zápasu vytrápi. Spartak si nahral prvý polčas a toto je vec, ktorá mu je vlastná, ktorú má, myslím si, že dobre zvládnutú a má s tým bohaté skúsenosti z predošlej sezóny. Aur teraz musel hasiť nebezpečenstvo v pokutovom území tento center, ale Beganovičovi absolútne nevyšiel. Žuliašvili. Žuliašvili, je tam Kieremech. Ešte zakončenie z druhej vlny. Teraz trošku... V druhom týždeň je Lukáš Štetina. To je naozaj lazaret. Ale Trnava má k dispozícii na lavičke hráčov, ktorí
sú ochotní sa pobiť o miesto a vedia prekvapiť. Pich teraz nepríjemne spadol, ale Jakub Paur môže vystreliť. Paur len Urovskovovi. Tak áno, tak. A to aj na pohárovú dovolenku, pretože ich miláčikovia si budú musieť nastaviť hodinky na domácu súťaž. Ich sa dostal k odrazenej lopte, Pich, ešte gól! Patrik Karhan debutnou v 94. minúte v Európskej lige. Tak tento gól by som pripísal Pichovi, ktorý to nevzdá, ktorý výborne, skúsene sa pretlačil, išiel prakticky zastaženou loptou a pripravil to jak na podnose. Toto bude drahé, Robo, ale určite Patrik Karhan veľmi rád zaplatí pokutu, alebo teda gólové prískočné. Tak, to je pokuta, áno. Všimné.